No, veľkou ambíciou je, že keď skončí tento blok, aby ste odchádzali s tým, že aspoň trošku hlbšie rozumíte niektorým pojmom, o ktorých budem rozprávať, komunita, komunitný rozvoj, facilitácia. Nepochybujem, že mnohí z vás už týmto pojmom rozumejú a že snad nezaspíte a že budete pozorovať a počúvať o inšpiratívnych príkladoch komunít a komunitného rozvoja, o ktorých budem rozprávať. Ja sa chvíľku predstavím, budem rozprávať, potom budem ďalej rozprávať a potom očakávam, že aj vy budete rozprávať. To znamená, že budem minimálne v troch takých milníkoch klásť otázky na určité témy. Dám krátkočký čas, pár minút na to, aby ste aspoň porozmýšľali a aby ste vy odpovedali. Pretože ak sme tu počuli pojem facilitácia, tak facilitácia neznamená, že ja sa postavím a rozprávam to, čo si myslím, že je múdre, ale facilitácia je, že vytváram priestor na to, aby ste vy ukázali, aký ste múdri. Takže na to sa veľmi teším. A ešte pár kratučkých slov na predstavenie. Hoci tu už zazneli tie mnohé kľúčové slova v tom krátkom predstavení, ja mám viacero identít. Začnem jednou identitou, ktorá ostala pri vrátnici. Prišla som z Bratislavy na bicykli, ale samozrejme nie úplne na bicykli, ale vlakom a potom z nádraží, z dolního nádraží na bicykli a veľmi rada behám po rôznych mestách na bicykloch, či to je vlastne tuto na Morave, v Českej republike, alebo či to je vlastne niekde v zahraničí. Tam, kde môžem, tam si so sebou beriem bicykel a objavujem krajinu alebo mesto na bicykli. Takto sa aspoň vyhnem tým veľkým skupinám turistov, ktorí zvyčajne zaberajú mesto. Tou ďalšou identitou je identita školiteľky a vzdelávateľky, pretože som pracovala 5 rokov v občianskom združení, ktoré sa venovalo práve facilitácii, vzdelávaniu a riešeniu konfliktov. Posledný rok som pracovala pre mesto Bratislava na útvare hlavnej architektky, kde som mala na starosti zapojenie verejnosti do plánovania a do rozhodovania. Jedna z takých tých prvých pozícií a funkcií, ktorá sa týka tejto profesie. A teraz som akoby vlastne vykročená iným smerom. Som zapožičaná, mesto Bratislava ma zapožičalo na tzv. Metropolitný inštitút Bratislavy, kde tiež budem mať na starosti participáciu a oslovovanie rôznych úrovní verejnosti, tej laickej, aj tej odbornej, aj tej organizovanej, čo sú spolky, združenia, nadácie, iniciatívy. Kvôli tomu, aby veci, ktoré sa vytvárajú, verejné politiky, ktoré sa pripravujú, aby neboli pripravené len z takej expertnej úrovne, ale aby sa k tomu mohli vyjadriť viacerí ľudia. Okrem toho, že mám bicykel, som členkou združenia Cyklokoalícia. Ja viem, že vy tu máte také aktívne Brno na kole, alebo možno, že nejaké iné združenia. Kto z vás tu behá po Brne na bicykli, prosím vás, dajte. Jeden človek, druhý, tretí, výborne. Áno, ako už sa dá, už tá infraštruktúra sa trošku mení. A ja som zažila, keď ešte nebolo priechodné námestie Slobody, že obrovské množstvo ľudí behlo na kolobežkách, lebo tam bol zákaz bicyklovania na námestí, takže sa tomu vyhli takýmto spôsobom. Okrem jazdenia na bicykli som ešte členkou združenia Zrejme. Je to taká slovná hračka Zrejme ako zrejme. Či niekto z vás v tomto čase, v tejto etape vášho života už zažilo stretnutie Book Clubu alebo sa stretávate v knižnom klube Book Club? Niekto. Ale počuli ste, niekto tam hore prikyvuje? Alebo sa mi to len zdá? Tuto, výborne. Takže to je také, že celkom málo rozšírené medzi vami. Predpokladám, že máte kopu iných vecí, ktorým sa venujete. Takže to bolo o tom mojom predstavení a ja som pani Mazáčovej asi 2 razy zdôraznila, že ja nie som akademička. Mnohé veci, o ktorých budem rozprávať, sú také z toho pohľadu, že practitioner, čiže človek, ktorý to priamo robí. A som v pozícii človeka, ktorý niektoré veci robí. Niekedy ako užívateľ alebo tá cieľová skupina, voči ktorému sú niektoré aktivity nasmerované. A niekedy som v pozícii facilitátorky alebo človeka, ktorý tie aktivity organizuje a ktorý zabezpečuje, aby ľudia, ktorí prídu, nejakým spôsobom boli zapojení, aby dostal každý priestor a každý slovo. A už to tu máme. Takže to bol taký dlhší úvod.
A ja som vám slúbila, že sa vás budem spýtovať a klásť vám otázky. A vidím, že tak sedíte, že niektorí sú samostatní a niektorí sú v skupinkách. Ja vám dám teraz asi 3 minútky na to, aby ste ako vedľa seba sedíte. Toto znamená, že vy môžete diskutovať s kolou. Tento tretí rad môže sa treba otočiť tomu štvrtému a sa chvíľku porozprávať. Vy môžete byť 3 dámy spolu. Ja vás všetkých nechcem rozrátavať, ale vás poprosím, keby ste porozmýšľali nad tým, že čo pre vás znamená slovo komunita, aké rôzne pojmy, významy si za tým môžeme predstaviť. Dobre, takže skúste sa aspoň s jedným človekom vedľa seba porozprávať a ja budem potom hľadať tie odpovede aj tam hore, aj tu v strede, aj tu dole. Nech sa páči, 3-4 minútky. Ešte minútku. Dobre, tak poďme na to. Určite ste prišli s nejakými nápadmi. Ideme tam úplne odzadu z mojej strany vľavo. Tam sú také 3 notebooky vytiahnuté, tak prosím vás, dámy, za tými 3 notebookmi, poprosím, čo podľa vás môže znamenať komunita? Trošku hlasnejšie. OK, dobre, čiže majú vzťahy a je tam taký ten modus operandi, že sa pravidelne stretávajú. Dobre, ideme teraz, tam sú ďalších niekoľko notebookov, poprosím vás, niekto tam odpovedzte z vašej skupinky. Je to asi 5. rad odzadu. Ten rad, kde je ten pán, čo sa práve obzrel dozadu. Napríklad? OK, dobre, čiže spoločenstvo, skupina, že sú tam vzťahy alebo záujmy. Dobre, má niekto ešte niečo iné? Idem teraz sem znovu doľava. Ten rad, ktorý je pod tými dvomi fľašami. Raz, dva, tri, štyri, päť, nech sa páči. Tak, máte 2 fľaše a pod tým ten rad pod tými fľašami. Áno. Pán, ktorý má okuliare a má taký norský sveter. Poprosím vás.
A tak hlasno, aby aj tí ľudia vzadu počuli. Pardon, čo mám žiptávať? Nepočula som. Tá jedna vec, čo ste spomenuli už. Miesto, ok, dobre. Okay. Čiže vzťahy, záujmy, miesto a niečo, čo ich prepája, čo ich spája. Dobre, ešte niečo z tejto skupinky? Niečo iné? Nie, dobre, ďaká. A idem teraz k vám, tuto. Nech sa páči, unbelievable, niečo, something. Dobre, nech sa páči. Že komunita je teda skupina lidí, kterou, jak už říkali ostatní, spojuje nějaký zájem, vztahy nebo místo, ale může mít třeba nějaké poslání nebo nějaký cíl, ještě nás napadlo. Takže ideme, víme, že jde o viacej lidí a že jsou tam věci, které ich nějakým způsobem stmelují alebo prepájají. Ja mám, a nájdete množstvo článkov o tom, aký význam má komunita a čo pod ňou môžeme rozumieť, ale také tie najzvyčajnejšie významy. Je to združenie spoločnej identity. Tí ľudia, tá skupina má niečo spoločné. Niekedy sa hovorí ako komunite, ako o jednotke nejakého územného alebo geografického spojenia, miesta. Veľmi často o komunitách hovoríme ako o susedstvách, neighborhoods. Že ľudia z jednej ulice, ak tam je ešte aj nejaká iná kvalita, alebo ľudia z nejakého námestia, z dvora, z parku, niečo podobné. Zároveň zaznelo tu slovičko vzťahy, tých ľudí spájajú vzťahy, čiže niekedy môžeme komunitu vnímať aj na tej sociálnej úrovni, ako sieť vzťahov a interakcií, a združenie so spoločnými záujmami, ale so spoločnými potrebami, ale so spoločnými východiskami. Ale vždy tam je niečo, čo to trošku posúva na kvalitatívne vyššiu úroveň. Kedysi ja si pamätám, že slovo komunita malo takú negatívnu konotáciu, že komunita sociálne vylúčených ľudí, alebo komunita drogovo závislých, alebo komunita ako nejaká cirkev, alebo niečo spojené s nejakými sektami. Čoraz viac to slovo komunita je pozitívne. Teda neviem, ako je to u vás v Čechách a na Morave, ale na Slovensku zažívame takú renesanciu toho pojmu. A toto je citácia od pána Vota. To, čo môže byť celkom zaujímavé, je ale pomenovať si zároveň nie len, čo to znamená pojem komunita, ako sa s ním budeme stretávať, ale povedať si, čo sú tie trendy sociálne, ekonomické, technologické alebo iné, ktoré podnecujú vznik komunít. A znovu dám priestor kratučky na to, aby ste sa porozprávali. Môžu to byť iné skupiny, ale potom budem vyvolávať v odzovkách iných ľudí, čo ešte nehovorili. Takže nech sa páči, 3-4 minútky. Čo sú súčasné trendy v našom veľmi turbulentne sa meniacom svete, ktoré vedú k tomu, že sa tie komunity čoraz viac rozvíjajú? V čomu čelíme? Nech sa páči.
Dobre, pol minútky ešte skúste dopovedať. A ja sa teda idem pozerať, že kto ešte nebol, kto nehovoril. Tak, teraz idem dámy k vám, nech sa páči. Já teda, abych se přiznala, tak mě k tomu teda celkem nic nenapadlo, ale tady kolegyně říkala, že je to dnešní dobou, že je taková stresová, tak se ty lidi utíkají do těch komunit. Teda vlastně ten globální trend, kterému čelíme, je větší stres. Nevím, nějaké rýchlejší, náhlivější žití, alebo ako som tomu mala rozumieť? OK, dobre, ďakujem pekne. Tak, vy ste už hovorili? Ešte nie, nech sa páči. Dobre, tak jo. A, takže podľa nás to môže byť sociálnymi sieťami, že vytvořiť komunitu je v dnešní době hodne snadné a rýchle. Celá jedna veľká oblasť online komunít a fungovania online komunít a špecifik, ktoré s tým súvisia. Ďakujem veľmi pekne. A na jednej strane to urýchľuje veci, ale na druhej strane sú tam potom iné kvality alebo nekvality. Tak, vy ste už hovorili? Tak, nech sa páči. Ďalší trend. Globálne trend. Tak my myslíme, že třeba ekologická krize může dohromady dávat nějaké lidi, kteří tomu chcou zabránit. Čiže tlak meniaceho sa prostredia, klimatická zmena ako taká sama vyvoláva pocit ohrozenia a snahu hľadať potom možno riešenia. A ešte idem k vám, nech sa páči. Ja viem, mne sa napadá. Asi to neknú. Tak položím tú otázku ešte raz. V súčasnosti sa deje množstvo vecí. Nazývame to globálnymi trendami. Čo sú veci, ktoré sa Tak, ako už tady bylo řečeno, tak určitě je to nějaký ten vývoj těch technologií, kdy se lidi přesouvají do těch digitálních prostorů a využívají mobilní prostředky. Jsou vlastně neustále a jdou kam jdou v připojení na ten internet. Zaznělo tu více věcí. Je ještě něco, co se vám zdá důležité a nezachytili jste? A já čekám, že se zdvihne ruka, výborně, tam vzadu. Povíte to nahlas? Výborne, nové menšiny, rôzne nazeranie na nové, predtým vylúčené skupiny a oni potrebujú hľadať svoju identitu alebo vzťahy s istými ľuďmi. Ďaká. Ešte niečo? Niečo, čo tu nezaznelo? Nech sa páči. Čo to znamená? Vďaka za také pomenovanie, také roztriedenie toho, hej, že niečo iné, taká tá menšia komunita s intimnejšími vzťahmi, niečo iné, snaha niekam patriť a vyjadriť nejaký súhlas alebo podporu nejakému názoru. Tých vecí je oveľa viacej a v tomto momente už nebudem vyvolávať ďalších ľudí, ale ešte to príde aspoň raz alebo dva razy počas prednášky. Takže ja len kratučko. Toto nie je úplný výpočet tých trendov, ktoré sa týkajú, ale zaznelo tu napríklad tá emancipácia takých tých menších skupín, tých vylúčených predtým,
Emancipácia komunít, aktívne občianstvo, hnutie nových radikálov, k tomu sa hneď vrátim, a open government policies. Noví radikáli, to je pojem, ktorý sa už možno že 10 rokov alebo dlhšie označujú ľudia, ktorí prechádzajú z biznis sektoru alebo z politiky a majú pocit, že tam nie sú spokojní, že síce zarábajú veľa, alebo sú súčasťou nejakých statusovo významných skupín, ale napriek tomu by chceli meniť svet. A prechádzajú do neziskového sektora, na nevládne organizácie a niečo iné. Open government policies. Je to niečo, čo ste už počuli a s čím ste sa stretli? Otvorené vládnutie alebo otvorené spravovanie je iniciatíva mnohých štátov, mám pocit, že s tým prišla americká vláda, ktorá hovorí o tom, že vlády, a ja viem, že to môže byť náročné v niektorých krajinách, aj vo vašej krajine, že sa snažia otvárať tvorbu verejných politík ľuďom, ktorí sa k tomu môžu vyjadrovať. A potom to súvisí aj s prepájaním rôznych úrovní rozhodovania od tej komunitnej až po tú najväčšiu. Čiže toto sú vlastne všetko trendy spojené s good governance krajinami, kde dochádza k takýmto veciam. Počuli ste už o syndróme NIMBY? NIMBY znamená not in my backyard. A zažili ste to aj v Brne určite, keď ľudia sa vzbúria a protestujú pred tomu, lebo nechcú mať, ja neviem, v svojej záhrade pri svojom dome nejakú funkciu, nechcú mať skládku, nechcú mať spalovňu odpadov, niečo iné. A prichádzajú tí ľudia vlastne pomaličky k IMBY, to znamená, že in my backyard už nielen protestujem, ale aj sa snažím nejaké pozitívne veci meniť. A práve tie komunity a ten komunitný sektor umožňuje síce maličké, ale predsa len dôležité veci meniť. Spomínali ste rozvoj sociálnych médií, technológií, knowledge economy, kreatívny priemysel. Toto všetko vlastne podporuje zosieťovanie alebo komunikáciu navzájom, veľmi efektívne zdieľané nástroje, nástroje zdieľanej práce. A to, čo je pre mňa zaujímavé, je, a to už trvá celkom dlho, zakotvenie inštitúcií v komunite. Školy, knižnice, komunitné centra, nízkoprahové centra, ktoré sa venujú marginalizovaným skupinám, tie veľmi často vykračujú smerom ku komunite a snažia sa budovať mosty a robiť aktivity, ktoré ich s tou komunitou miestnou, geografickou, so susedstvom spájajú. Ja si pamätám, že pred 15 rokmi v Českej republike bežal veľmi zaujímavý tréning, dlhoročné vzdelávanie predstaviteľov knižníc, ktorý práve hovoril o tom, ako sa knižnice môžu stať komunitnými občanmi, viditeľnými osobnosťami, ktoré budú formovať niektoré veci, ktoré budú viditeľné, ktoré budú ponúkať podporu, spoluprácu. A ja neviem, či takéto veci teraz ďalej fungujú, ale predpokladám, že tak ako po celom svete, aj v Českej republike je určite veľa príkladov efektívne fungujúcich a komunitne fungujúcich knižníc. Tak, a niekto tu spomenul také možno, že to odsudzenie alebo neosobnosť, ale niekedy práve tá neosobnosť nás vedie k tomu, aby sme sa obrátili k tomu, čo je známe, dôverne blízke, čo nám je príjemné, a aby sme sa stali súčasťou nejakého spoločenstva. Ja to spomínam len kvôli tomu, že sa môže stať, že budete hľadať motívy, ako nejakých ľudí pritiahnuť k vášmu programu alebo k vašej inštitúcii. Ak budete v takejto inštitúcii pracovať, tak je celkom fajn zvažovať, čo pritiahne mladých ľudí, čo pritiahne seniorov, čo pritiahne určité skupiny. A chcem si len vyjasniť, že vy študujete veci, ktoré sa týkajú knihovníctva a zároveň aj vedu. Predpokladáte, veľká väčšina z vás bude pracovať v knižniciach alebo sa to úplne ináč rozvrství? Ako to vyzerá? Kde budete pracovať, keď skončíte školu? Teraz nemyslím miesto, myslím tým, aký typ práce budete robiť. Aspoň jednu odpoveď poprosím. Ja dobre čítam, že vy to neviete, že aký typ práce budete robiť, alebo len nehovoríte? Dobre, niekto, kdokoľvek. Viete mi povedať, že v akom type práce? Áno, pán Bodrov.
to je nebezpečenstvo pre tých ľudí, čo vlastne neskrývajú očný pohľad, očný kontakt. Nech sa páči. Áno, a nech sa páči vedľa. Dobre, ďakujem pekne. Len pripomínam, že ak niekedy budete v pozícii, že budete v nejakej kultúrnej ustanovizni, v nejakom centre alebo knižnici, tak tá neľahká rola toho človeka, ktorý vlastne kontaktuje komunitu a snaží sa nejakým spôsobom s ňou fungovať, tak vás čaká. Len taký obrázok, ktorý nemusíte vedieť čítať, ale toto kamarátka Milota Sidorová pred pár rokmi, pred 5 rokmi zmapovala rôzne typy komunít v Bratislave a odtedy to ešte narástlo občianske, advokačné, akademické, dokonca angažovaní profesionáli, rôzne kultúrne centrá a rôzne udalosti. A ja premietnem pár takých obrázkov, ktoré hovoria o tom, v ľavo hore je spoločenstvo, ktoré sa nazýva Susedia na dvore. Ide o Bratislavský dvor, kde je niekoľko sto rôznych bytov, veľmi pekný, zelený, ktorý začal fungovať vďaka dvojici kamarátov, ktorí sa prisťahovali pred 7-8 rokmi a začali postupne robiť rôzne kultúrne aktivity, napríklad premietanie na dvore. A končí to teraz tým, že ja pre tento dvor budem robiť facilitované stretnutie, kde tí obyvatelia si budú sami navrhovať, čo by na tom dvore chceli mať, ešte aké ihrisko, aké aktivity pre seniorov, aký mobiliár, ktorý umožní si posedieť, čítať alebo niečo iné. Komunitné záhrady, rôzne pikniky, obrovské davy ľudí v ľavo hore, to je taká komunitná iniciatíva, čo sa nazýva Dobrý trh, alebo decká, ktoré majú rôzny program pripravený, alebo čo u nás teda veľmi fičí a predpokladám, že v Brne tiež alebo v iných vašich mestách sú komunitné záhrady alebo mobilné záhrady. A len sa spýtam teda, že v Českej republike a v Prahe ich je dosť, tam to poznám. Ako je to v Brne? Máte tu komunitné záhrady? OK, niektorí prikyvujú. Viacej alebo menej? Niektorí hovoria, že nevedia. Dobre, ale aspoň niečo tu je. A je fajn vedieť, že tie komunitné záhrady nie sú len nástrojom na pestovanie zeleniny. Máte tam taký pekný portrét dámy, ktorá je človek bezdomova, bezdomovkyňa. A komunitná záhrada, ktorá fungovala v centre mesta, napríklad prepájala práve ľudí bezdomová a ľudí zo Slovenského rozhlasu, lebo to bolo na streche Slovenského rozhlasu, modernej budovy, a rôznych iných ľudí. Bolo tam množstvo akcií, premietanie filmov, čítanie, pestovanie, rôzne workshopy a ľudia sa celkom aktívne zapájali. Bohužiaľ, bolo to vlastne čo skoro zrušené, pretože Slovenský rozhlas ako inštitúcia si celkom tú silu tej komunity neuvedomovala. Ale vo Fínsku napríklad mám známu, ktorá rozprávala, že migranti alebo ľudia, ktorí sa prisťahovali, tak tiež komunitné záhrady, to je nástroj a spôsob, ako vlúčovať, ako zapájať tieto skupiny práve do spoločnosti. Toto asi preletím. A ja skúsim pomenovať, že čo sa deje u nás, teraz hovorím u nás na Slovensku, a potom by som ešte uviedla niekoľko príkladov toho, ako kultúrne a vzdelávacie inštitúcie v zahraničí využívajú silu komunity. To úplne prvé je, že komunity sa aktivizujú. Kedy si protestovali, teraz sa snažia meniť veci. Nie je to len o tých záhradách, nie je to len o nejakom miestnom stretávaní na lavičke, ale je to ovplyvňovanie ulice alebo námestia, kde žijú, snaha dosiahnuť niektoré veci. Komunity dáme nie verejný priestor. Komunity realizujú malé i rozsiahle intervencie a ukazujú veľkú silu. A zase vychádzam z Bratislavy a z prehľadu toho, čo je na Slovensku.
a vznikajú centra a organizácie, ktoré sú zakotvené v komunite, spolupracujú s ňou a získavajú z komunity zdroje. Na Slovensku napríklad je celkom rozsiahla zaujímavá sieť kultúrnych centier, nezávislých kultúrnych centier, ktoré nie sú zriadované štátom. Volá sa Anténa. A sú rozvrstvené po celom Slovensku, sú veľmi aktívne a veľmi často vlastne spolupracujú s miestnymi ľuďmi a s tou komunitou ako takou. Tak. Je dobré si povedať, že keď hovoríme my slovo komunita, niečo pod tým rozumieme, sme si trošku zozbírali tie podnety a pojmy, ale niekedy tie kultúrne inštitúcie, keď som si robila taký rešerš, tak vnímajú komunitu rôznymi spôsobmi. Niektoré kultúrne inštitúcie vnímajú komunitu de facto ako cieľovú skupinu. Hej, to sú tí, čo k nám prichádzajú, ktorých potrebujeme zaujať, musíme si robiť nejaký audience development alebo nábor ľudí, účastníkov, potrebujeme pre nich pripraviť atraktívne programy, potrebujeme zistiť cez rôzne prieskumy, že čo ich zaujímuje, aby k nám do knižnice ľudia chodili. Zároveň ale sa mení tá rola tých kultúrnych inštitúcií. Mám priateľov, ktorí pracujú v Petržalskej knižnici. Petržalka, ak ste niekedy zachytili tento názov, tento pojem, je veľká mestská časť na pravej strane Dunaja v Bratislave, okolo 150 000 obyvateľov a obyvateľiek. A je tam sieť miestnych pobočiek. A práve táto Petržalská knižnica sa postupne stáva takým aktérom rozvoja, ako robí množstvo vecí, ktoré sa predtým nerobili a je úplne v inej roli, skôr v partnerskej roli, ako v roli niekoho, kto tým druhým chystá nejaký program. Čiže majú skúsenosti s tým, že aktivizujú decka, aktivizujú študentov. V tej Petržalskej knižnici napríklad kamarát robil celý minulý rok krúžok mladých urbanistov. To znamená, že každý týždeň v stredu sa stretávali, pri knižnici je škola, prišlo 15 alebo 20 detí, okolo 12 rokov a vždy im niekto iný prišiel a výsledkom tých návštev a toho krúžku mladých urbanistov boli podnety k zmene školského dvora aj školy, ktoré sa aj realizovali. Veľmi pekné a tie decká úplne ináč začali vnímať zodpovednosť za priestor a veci, ktoré treba zmeniť. A taký empowerment, to je, keď vnímame komunitu alebo tých ľudí, ktorí okolo nás žijú, že nielen im niečo predstavujeme, nielen ich prizývame, ale aj im nejakým spôsobom delegujeme kúsok našej moci a necháme ich samých robiť niečo v tej inštitúcii, v ktorej pracujeme. A teraz pár príkladov. Na severovýchodnom pobreží Ameriky je mestečko Lowell, Massachusetts. Nebudem teraz hovoriť o knižniciach, budem hovoriť o tom, ako v 90. alebo v 80. rokoch tam začal zanikať papierenský priemysel a rôzne iné industrie, tak to mesto hľadalo nejakú víziu, nejakú stratégiu, ako sa majú rozvíjať, aby nečelili takému odlevu obyvateľov, nejakému vyľudneniu, ako to bolo v Detroite alebo v iných amerických mestách, ktoré prišli o veľkú časť priemyslu. A Lowell vlastne sa stal prvou pamiatkovou inštitúciou a prvou pamiatkovou rezerváciou, ktorá postavila tú pamiatkovú rezerváciu na industriálnom dedičstve. Je tam obrovské centrum s množstvom bývalých textilných, papierenských a iných tovární. Je tam sústava kanálov, po ktorých sa plavia lode. A oni rozmýšľali nad tým, ako prepojiť tieto pamiatky a to pamiatkové dedičstvo s kultúrou a s miestnou komunitou. Tak. Takže tu len príklady, ako to tam vyzerá. Okrem toho, že majú vlastne sériu takých workshopov, ako malovať tzv. Murals. Murals sú nástené malby, ktorými vlastne oni sa snažia ochrániť fasády budov pred tým, aby sa na nich tagovalo a robili graffiti. Tak tu je zároveň množstvo takých kultúrnych ustanovizní. Spolupracujú so strednými školami, vytvorili kurikulum, ktoré vedie k tomu, aby tie decká sa naučili rozumieť dedičstvu. Majú pripravené veľmi dobré workshopy na rôzne témy od manuálnej práce a pochopenia kapitalizmu až po otázky migrácie a imigrácie. A samozrejme majú aj miestne nejaké kultúrne centrá alebo kultúrne galérie, ktoré sú otvorené podobne ako
u vás možno nejaké krúžky vzdelávacie alebo nejaké centrá, kam chodia decká sa učiť malovať, sú otvorené všetkým vekovým kategóriám a tí ľudia tam sa chodia učiť tvoriť umenie. No. Takže to prvé, čo naštartovalo toto mesto, bola práca s komunitou umelcov. Umožnilo sa, aby bývali v obnovených loftoch, spolupráca s podnikateľmi, spolupráca s turistickými predstaviteľmi turizmu, práca s tou miestnou komunitou v oblasti umenia, to je to, čo som spomínala, tú galériu Revolving Museum, a práca so školami. A práca s prisťahovalcami alebo vlastne s imigrantami a hľadanie, pomáhanie, hľadanie identity týchto ľudí. Čiže rôzne veci, kde bolo možné hovoriť o tom, že ako to budeme fungovať, aby sme boli atraktívni, aby sme nečelili odlevu obyvateľstva. A ja predpokladám, že máte mnohé mesta, na Severnej Morave napríklad, vlastne, kde je úbytok alebo vlastne pokles ťažobného priemyslu, ktoré hľadajú svoju novú identitu a snažia sa urobiť konverziu toho priemyslu na nejaké iné veci. A predpokladám možno, že aj na severe Čiech sa takéto veci dejú. Ja veľa rozprávam, ak niekto má pocit, že by ma chcel prerušiť a doplniť nejaký príklad, dajte signál. Teraz, toto bolo z industriálnej oblasti, toto je vlastne Shelbourne Farm, takisto severovýchodné pobrežie. Je to nádherná farma, ktorá bola založená v čase, keď sa zakladal na prelome 18. 19. storočia, tam možno bude ten dátum spravený, keď vlastne sa zakladal Frederick Law Olmsted, zakladal aj Central Park v New Yorku. Keby ste to prepojili s rozvojom spoločnosti, tak by ste zistili, že v tom čase tá predstava o ochrane prírody bola veľmi silno spojená s romantizujúcimi predstavami. To znamená, že príroda nechránime ju preto, lebo je to dôležité, ale prírodu chránime preto, lebo je krásna a radi sa v nej prechádzame. A táto farma vznikla uprostred prírody. Zároveň vznikla ako taký nejaký inkubátor alebo taký nejaký pilotný projekt o tom, ako možno spravodlivo hospodáriť a spravodlivo odmeňovať farmárov a robotníkov, keď pracujú v poľnohospodárstve. To, čo sa ale deje teraz v súčasnosti, je, že tá farma prvoplánovo pestuje rôzne veci, ale na druhej strane je šíriteľom a šíriteľkou vzdelania a porozumenia niektorých tém. A je tak populárna, ľudia sa uchádzajú o možnosť navštíviť, že školy, ktoré sa hlásia, aby tam absolvovali nejaký vzdelávací program, už ani nie sú v nejakom poradí, v nejakom poradovníku, ale tie školy sú losované, aby sa vôbec na ne dostalo. Takže to znamená, že tá farma okrem samotných tých produktov alebo vytvorenia nejakých komunitných záhrad ponúka rôzne výstavy miestneho umenia. V tej farme sú možné návštevy rodičov, detí, ale aj škôl. Vľavo tá pani v červenej blúzke, to je žena človeka, ktorý patrí k pôvodným k dedičom tých pôvodných majiteľov farmy. To, čo bolo zaujímavé a čo sa stalo, že v 60-tych, 70-tych rokoch, po tom, čo tá farma predtým veľmi dobre prosperovala, sa ukázalo, že už nie je udržateľné to hospodárenie, každému spravodlivo byť veľmi efektívny a zároveň už tam boli také zárodky toho eko, tak tých 5 detí, tých pôvodných majiteľov sa rozhodlo, že sa vzdali toho majetku, toho celého územia, hoci tam boli naštartovaní už developeri za hranicami tej farmy. Tento územie je obrovské a je veľmi krásne. A vytvorili nadáciu. Takže tá nadácia sa môže uchádzať aj rôzne zdroje z rôznych grantových kol alebo z grantových schém a slúži naozaj na vzdelávanie. V tej farme je aj miestna škola. Sú tam pravidelné stretnutia s miestnou komunitou a s obcami a s obyvateľmi, ktorí vlastne žijú blízko. Takže práca s miestnou komunitou, budovanie lokálnej značky, crowdfunding, predpokladám, že poznáte tento pojem. Hej. Dlhodobé projekty zamerané na vermontské stredné školy a dokonca práca s komunitou remeselníkov,
ktorí vytvárajú vlastné projekty z toho miestneho dreva, veľmi krásne, s veľmi typickou charakteristikou. A takisto odborná komunita, oni už nepozývajú akademikov na to, že poďte, ukážeme vám, naučíme vás, ja neviem, čo sa u nás robí, ale robia celé konferencie a sympózia o tom, že ako vzdelávať. A ako v tomto storočí učiť decka o tom, čo je udržateľné, čo je ekologické alebo environmentálne, čo je komunitné, ako budovať vzťahy s ľuďmi okolo. Tak. Tate Modern. Kto bol vlastne v galerii Tate Modern v Londýne z vás? Kto aspoň o nej počul? Super. Skoro polovička. Dobre. Veľmi známa galéria. Galéria súčasného umenia. V súčasnosti je to nejakých 15-17 rokov, odkedy vznikla. A je to v Londýne druhá najnavštevovanejšia inštitúcia. A teraz už neviem, po čom tam budú možno nejaké kráľovské pamiatky alebo niečo podobné. A táto inštitúcia si povedala, že chce byť v štvrti Southwark, kde sídli, dobrým susedom alebo dobrou susedkou a že to bude robiť tým, že bude pracovať s miestnou komunitou. A v tomto momente dám zase priestor vám. Predstavte si, že by ste založili novú galériu. Máte veľa zdrojov, veľa fondov, máte veľa čo vystavovať, ale ste prišli do nového prostredia, a niekto vás môže vnímať, že aha, tak to sú tí, čo sem prinášajú nejaké abstraktné machlanice, alebo to sú toto hipsteri, ktorí niečo nám to ukazujú. Skúste porozmýšľať, že aké 2-3 kroky by mohla takáto galéria spraviť preto, aby si vytvorila lepší vzťah so susedmi okolo. A keď teraz hovorím o komunite, tak bude to tá územná jednotka, to budú tí susedia z tých okolitých ulic, námestí, ktorí čelia možno tomu, že tam je teraz priveľa turistov a iným veciam. Takže dajme si 3 minútky a prinesiem potom mikrofón tým, čo ešte nehovorili. Ale prosím vás, tí, čo ste hovorili, tiež skúste porozprávať, dobre? Čo spraviť preto, keď založíme galériu, aby sme sa viac priblížili komunite? Nech sa páči.
Dobre, ja už nebudem behať tam hore za vami s mikrofónom a vy sami viete, kto ešte nehovoril. Tak rozmýšľam, že kto môže, poďme tam v tom druhom rade od vrchu. Nech sa páči, tam sedíte vedľa seba dve dámy. Keby ste niekto raz vás vedeli povedať, že čo môžu byť tie aktivity alebo tie kroky? Děkuju. My jsme si říkali tady s holkama, že by bylo třeba dobrý, kdyby ta galerie pozvala ty okolní obyvatele, rozeslala jim třeba nějaké pozvánky a udělala pro ně nějaké setkání, kde by třeba seděli ti pracovníci té galerie u stolů a vysvětlovali, čím se zabývají a co pro ty lidi jako by mohlo být zajímavé, popřípadně jim nabídnout pro jejich děti nějakou formu vzdělávání nebo nějaké aktivity pro ně. Dobre, ešte si vydržte, ešte držte ten mikrofón. Výborná myšlienka, čiže pozvať, vysvetliť, ponúknuť. Čo by tých miestnych ľudí mohlo presvedčiť? Čo by v tej ponuke muselo zaznieť, aby o to mali záujem? Aktivita pro tie deti je ich určite. Ok, dobre, ak by prišli maminy s deťmi napríklad. Vďaka. Tak poďme o dva rady nižšie. Lebo tých podnetov a nápadov bude asi veľa, nech sa páči. Ale bolo to o tom, že pozvať ich k nám do galérie a aby sme aj my vysvetľovali, sme sa zúčastnili. Tak nech sa páči. Tak nás napadlo, že by mohli vlastne pro tie místní dávať nejakú slevu na vstup. Aha, áno, super. Čiže len taký ten ekonomické benefity, hej, taká motivácia. Presne tak. Dobre, okrem tohto, ešte niečo mimo rámec peňazí, čo by sme ešte mohli ponúknuť a čím pritiahnuť ľudí? No, možná by mohli spolupracovať s nejakými lokálnymi umelci. Na čom? No vlastne vystavovať napríklad ich diela. Perfektné. My máme priestory, vy máte diela. Poďte, ideme sa dohodnúť, za akých podmienok a pod akým typom programu to pobeží. Vyzerá to, že toho máte viacej. Ešte aspoň jednu vec dajte. Ešte tam určite niečo zaznelo. No my už toho asi víc nemáme. Dobre, tak som to zle prečítala. Ďaká. Tak poďme o dva rady nižšie. A slečna v takom modrom tričku sa veľmi pekne... Prepačte, ja musím jednu vec spomenovať. Čím to je, sa hambite rozprávať? Alebo vám nekladú ľudia otázky? Alebo v čom je to? Však máte množstvo podnetov. Takže že mám pocit, že poznáte strašne veľa vecí a máte veľmi veľa odpovedí, tak škoda ich neznela s ostatnými. Ako ja to celkom rada vypočujem. Poďme na to. Tak mne potom je... Jak jsem na tom nějak přemýšlel, tak třeba sociální zařízení taky. Nějak poskytnou prostě, aby tam jakoby nepřišli a najednou si měli problém. A potom třeba i nějaký bufet nebo občerstvení. Jako, není to sice primární, samozřejmě věc té galerie, ale... Na mikrofon poprosím, hej. Že by to ty lidi mohlo nalákat tady tímto a potom taky, co nás napadlo, tak především to, ale to už tady myslím padlo, tak nějak zjistit vůbec, když už bychom teda otevírali tu galerii, tak zjistit vůbec, co ty lidi chtějí nebo co chtějí vidět. Dobre. To už asi byl ten zájem. Jakoby. Děká. A nemusí to být len tým, že my otvoríme a pozveme, ale že půjdeme zjistěvat někam. Ano, přesně tak. Nimi. Jde nějaké místné trhy alebo čokoľvek, že či je o něco zájem. Děká. Tak. Posuňme to teraz tam viacej doľava. Nejako, ideme na túto stranu. A nemusím len posúvať. Ak máte pocit, že to tu nezaznelo ešte a máte dobrý nápad, tak to povedzte.
Výborně, dobře, takže bez mikrofonu zakřičte. Dobre, čiže umelce sú miestni ľudia a my im dávame pocítiť, že oni sú dôležití a oni nevedia niečo vytvoriť. A my sme len tí, čo ich podporujú a nejakým spôsobom im pomáhajú. Dobre, úžasné, ďakujem za tú zdvihnutú ruku. Hej, tak, poďme ďalej. Tu bola taká hra na posúvanie mikrofónu, veľmi sa mi páčila, už to prešlo do horného rahu. Strácame tým čas, skúste jednu vec povedať. Tak napríklad ako nejaká spoločná aktivita tých ľudí, tak mne napadlo, že by mohol sa v galerii postaviť nejaký veľký vianočný stromček, kde by si ho všetci mohli spoločne vyzdobiť a potom by tam stalo. Dobre, čiže niečo môže byť o pritiahnutí jedlom, niečo môže byť o pritiahnutí mamičiek workshopmi pre deti a niečo môže byť o obyčajných bežných rituáloch alebo sviatkoch, kde sa tí ľudia stretávajú a pre nich je tam príjemne. Fajn. Má ešte niekto niečo, čo tu ešte nezaznelo? A vnímate, že je to odlišné? Výborne, táto slečna. Něco jako udělat součástí té galerie nějaký komunitní centrum, kde by se ty lidi mohli středávat, potkávat. Perfektné. Čo by se tam dělo? Nevím, nějaký, buď to nějaký přednášky, nebo jenom prostě nějaký, já nevím, slavení nějakých svátků, nebo nějaký, buď to no, jak přednášky, slavení svátku, nějaké jako setkávání těch lidí z toho sousedství, řešení nějakých jako třeba i problémů v tom, v té komunitě, jako všechno možné. Hej, vďaka. Kedykoliv, keď sa snažíte podporiť rozvoj komunity, tak vytvorenie bezpečného a otvoreného priestoru je veľmi dôležité. Od toho, že v menších obciach to môžu byť nejaké nízkoprahové centrá, ktoré nevyžadujú žiadne vstupné, len tam máte dohodnuté pravidlá, ktoré musíte dodržiavať a ste tam vítaní a môžete tam urobiť miestnu nejakú rodinnú oslavu, môžete tam mať nejaké stretnutie nejakého krúžku alebo nejakej skupiny alebo mamičie, ktoré sa o niečom radia a pripravujú miestnu slávnosť. Kamarát teraz bol v Helsinkách, neviem, či ste počuli, a meno si nespomeniem, úžasná veľká nová knižnica, ktorá má ročne niekoľko miliónov návštevníkov. A je tam množstvo drobnejších priestorov, nerobia sa tam len prednášky, ale tí ľudia môžu prísť a zapísať sa a sú tam pracovné stretnutia, komunitné stretnutia. Ja viem, že to môže byť náročnejšie s rozpočtom, tu je zabezpečené vlastne, sú príjmy zabezpečené zo strany, neviem, či štátu alebo mesta, mám pocit, že zo strany mesta, samosprávy. Ale vy dávate možnosť ľuďom aktivizovať sa, riešiť veci, byť spolu a je to všetko vlastne v krytom a bezpečnom priestore. Takže perfektne. Ďakujem za všetky podnety. Ja ukážem, že čo robila Tate Gallery. Čiže sú to veci, ktoré sa tu od vás ozvali. Čiže ja preto kladiem tie otázky, lebo vy tie odpovede poznáte. A je fajn, keď vy niečo naformulujete. Čiže boli tu aktivity a workshopy pre deti. Vpravo takí starší ľudia sediaci na stoličkách. To boli stretnutia s miestnou komunitou, kde sa kurátori s nimi rozprávali, čo by chceli robiť, aké majú potreby, aké veci. Zároveň tam bolo vytvorenie aj toho bezpečného priestoru na stretávanie, ale aj komunitná záhrada. A niekto tu povedal, že aj kaviareň je príjemná. Jedlo je najlepší program a keď napojili tú miestnu záhradu, tú komunitnú záhradu na nejakú kaviarničku, tak to bolo veľmi úspešné. Miestni obyvatelia tých zo susedstva mali aj špeciálne také možnosti zúčastniť sa nejakých kurátorských výkladov mimo rámec bežných návštevníkov. Čiže tá galéria naozaj vysiela silné posolstvo. Ste tu, počúvame vás, ste pre nás dôležití a snažíme sa s vami vybudovať vzťah. Keď si to vygooglíte, dokonca tam nájdete celý program. A nielen na Tate Gallery, ale aj v iných mnohých galériách, kde majú dobrovoľnícky program, čiže ľudia, aj seniori, aj iní mladí ľudia sa môžu zapojiť, že sprevádzajú, že robia takých tých miestnych lektorov alebo interpretov.
ale je tam aj ten komunitný program. Dokonca tá galéria vypísala grantové kolo na to, že ak chceli miestni umelci alebo miestni ľudia niečo vytvárať, tak vlastne mohli získať nejaké financie a zase miestne stretnutia. Takže toto som už spomínala. A aj keď tie zbierky v tejto galérii moderného umenia nie sú ešte prehodnotené časom, nie sú tie najlepšie, tam mnoho nových umelcov, tak napriek tomu nemajú problém a nemajú vlastne málo návštevníkov. A vidíte, že oni to majú riaditeľa, majú šéfa kurátorov a potom je tam šéf regenerácie a práce s komunitou. Čiže aj vo formálnej štruktúre galérie oni vyjadrili, že jeden z takých tých top manažerov tejto galérie sa venuje práci s komunitou. A toto je ich vízia. Galéria chce byť v našej štvrti dobrým susedom. Sú tu tie projekty zamerané na zlepšenie miestneho prostredia. Komunitná záhrada je v ich areáli, ale oni vychádzajú do toho blízkeho okolia. Posilňujú vzťahy s miestnou komunitou. Dokonca som spomínala také, že mimo tých bežných návštevníckých hodín, ale máme tzv. Že private views. Hej, to sú dni rezidentov, keď tam môžu ísť nielen neskoro večer, ale v nejakých bežných neotvorených hodinách. A vy ste spomínali prezentovať miestnych umelcov alebo spolu s komunitou niečo vytvárať. Takže sú tu projekty vedené miestnou komunitou. Oni inštalujú veci vo verejnom priestore, spolu vytvárajú expozície, je tu komunitný festival. Dokonca sa podielali na vytvorení brožúrky, ktorá hovorí o tom, čo tá galéria ponúka okolitým obyvateľom. A ja veľmi rýchlo, keby ste si prešli akékoľvek takúto kultúrnu vzdelávaciu a pamäťovú inštitúciu, tak nájdete v mnohých také veľmi pekné rady, ako čo robiť. Takže napríklad Britské múzeum urobilo tréning a vzdelávanie pre ľudí z okolia na to, aby sa oni mohli stať takými špeciálnymi lektormi. Čiže je to pre miestnych lídrov, organizátorov, trénerov, školiteľov, práca s dobrovoľníkmi som spomínala, miestne partnerstva s rôznymi inými inštitúciami a iné príklady. Tak. A ja budeme samozrejme ešte diskutovať aj o vašich skúsenostiach, ale ja spomeniem také možno, že odporúčanie, ako pracovať s komunitou. Je úplne kľúčové si povedať, že kto je tá vaša komunita, kto je vaša cieľová skupina. Keď sa ocitnete v pozícii, že budete pracovať v nejakej verejnej inštitúcii. Niekto tu spomínal prácu s reklamou a prácu s webovými stránkami. Tam si vytvárate komunitu užívateľov, klientov. Hej, je to biznis vzťah. Tuto je to vzťah verejnej inštitúcie, ktorá ako keby skladala účty a snažila sa osloviť verejnosť vo verejnom záujme. A ten vzťah je trošku iný, alebo úplne iný. Samozrejme, jedna vec je budovať tú komunitu a niečo ponúkať, ale moja skúsenosť je, že veľmi fajn je vždy povedať aj, čo žiadate a čo potrebujete. Keď som spomínala tých kamarátov, čo majú takéto združenie susedia na dvore, tak tie veľké stretnutia, niekde sa zúčastní 50-100 ľudí, by neboli možné bez toho, aby tí miestni obyvatelia niečo neprichystali, niečo nepripravili a nie je to len občerstvenie, inštalácia nejaká, v tom príprava organizačná. A vy keď poviete, čo potrebujete, tak umožňujete ľuďom sa cítiť užitočne. A netýka sa to len starších vekových kategórií. A samozrejme, počúvajte, radte sa s miestnou komunitou. Niektoré múzea, galérie, knižnice majú tzv. Tie miestne rady a zisťujte, že čo sú tie miestne témy, ktoré sú celkom dôležité. Pracujte s dobrovoľníkmi. Poviem ešte jeden príklad, ktorý sa netýka ani knižnice, ani kultúrnej ústanovy, netýka sa školy. A neviem, ako je to v Čechách. Na Slovensku teraz je veľmi silná téma klimatickej zmeny. Fridays for Future, protesty mladých ľudí. Ak ste počuli o hnutí Extinction Rebellion, to sú mladí ľudia, ktorí vychádzajú do ulíc a vlastne simulujú také tie vymierajúce druhy, lahnú si niekam pred ministerstvo hospodárstva a blokujú.
A tá téma je veľmi silná na stredných školách. Mnohí študenti a mnohé decka vedia o tom veľmi veľa. A stretla sa skupina učiteľov v rámci nejakého iného lektorského vzdelávania a radili sa o tom, že ako spraviť svoje vyučovanie príťažlivé. A keď niekto povedal, no ale teraz fičia tie veci, ktoré sa týkajú klimatickej zmeny, tak na to učitelia povedali, no ale to máme v osnovách až na budúci rok. OK, to znamená, že niekedy treba ísť naprieč, treba prekročiť tie hranice, ak vidím, že sa ľudia o niečo zaujímajú, aj keď to nemám v svojom nejakom pláne, či je pláne činnosti, alebo to nemám v osnovách, tak tu a teraz je to dôležité a skúsim na to reagovať. Vo fyzickom priestore, keďže sa venujem verejným priestorom a som pôvodnou profesiou architektka, pre mňa je veľmi dôležité vytvárať verejný priestor aj tak, aby tam bola možnosť sadnúť si, aby lavičky neboli postavené v rade za sebou alebo vedľa seba, ale tak, aby sa ľudia mohli stretnúť, porozprávať. Aby tam boli miesta, kde sa stretnú viaceré generácie. A veľmi dôležitý je interfejs verejnej inštitúcie s tým okolitým priestorom. A to sa snažíme teraz pri takýchto, neviem, Slovenské národné múzeum, Slovenské národné divadlo, postupne ľudí dovzdelávať a ovplyvňovať. Čiže ak niekde budete pracovať a pred vchodom nebude lavička, nebude tam tieň, nebude tam strom, nebude tam miesto na posedenie, nebude jasné, že čomu sa venujete, nebude tam jasná vizualizácia, plagáty, výveska s programom, tak to bude zlyhanie tej verejnej inštitúcie. Hej? Toto bude také, že gated institution, komunita, ktorá je uzavretá, alebo teda inštitúcia, ktorá je uzavretá. Samozrejme, bude výborné, ak budete pestri a ak sú takéto inštitúcie pestré. Ja som zažila premietanie filmov, diskusné filmové kluby, workshopy, ale zažila som aj workshopy, ktoré boli zamerané na recykláciu veci, zašiváreň, čiže stretnite sa, máte tam ihlu, niť, normálne, že v knižnici a môžete si zašívať a opravovať veci. Hľadáte zase tie veci, ktoré sú dôležité pre niektorých ľudí. Je fajn oceniť pravidelných návštevníkov. Ja poznám mnohé riaditeľky knižníc a oni sú strašne fajn, že oni majú prehľad o tom, že kto tam chodí. A dokonca sa stáva, to mi rozprávala z jednej knižnice v centre mesta, riaditeľka Anka povedala, že ja poznám tú starú pani a viem, čo potrebuje a zase viem, že keď tam príde nejaká iná pani, tak ona často u mňa necháva veci, že kabát na zimu alebo niečo iné. Čiže knižnica sa stáva miestom, kde môže dochádzať k takej nejakej výmene produktov a potrebných vecí, nielen k výmene informácií a knižiek. A samozrejme, pokiaľ je to možné, tak ponúknite občerstvenie a to je taký príjemný pocit. Suvenýry za pár centov, to už sa týka skôr tých klientov, tej konkrétnejšej cieľovej skupiny. Tak, toto asi predsvakám preč. Ale pri tomto obrázku sa zastavím. A pozriem, koľko máme času. Ešte skúsim porozprávať o jednom alebo dvoch príkladoch. Ja som spomínala susedov na dvore. A toto je podkrovie jedného domu, ktoré sa nachádza v centre Bratislavy, na ulici nedaleko hlavnej stanice, kde bol nádherný akustický koncert jeden z našich najznámejších violončelistov, Jozef Lupták. A toto podkrovie patrí tzv. Domcu. Domec je centrum pre ľudí bez domova. Čiže počas dňa tam je hygienické centrum, ľudia bez domova prichádzajú, dostávajú čisté šaty, majú tam hygienický kútik, majú tam nejaké veci navarené, nespia tam. Ale v pobytnejších hodinách tento domec slúži iným aktivitám. Okrem iného, už štvrtý rok sa tam konala tzv. Bukferencia. Počuli ste už slovo bukferencia? Nie, nekrúťte hlavou. Vymyslel to ten kamarát z tých susedov na dvore. Je to stretnutie členov book clubov, knižných klubov, ktorý kombinuje spoločnú prácu, spoločné čítanie, workshopy o písaní, ale aj panelové diskusie ľudí z knižníc alebo ľudí z book clubov na zaujímavé témy. A to znamená, že priestor, ktorý je bezpečný pre ľudí bez domova, zároveň otvoril svoje dvere do Korán aj iným skupinám
a inej kultúre. A na dvore je taký krásny dvor zatenený platanom, je tam veľmi príjemne, takže na tom dvore sa konajú rôzne koncerty, rôzne diskusie a rôzne aktivity. Niekedy knižnice môžu pracovať s výtvarnými intervenciami, toto sú tie komunitné záhrady, ktoré som spomínala, výtvarné intervencie. U nás veľmi fičia také tie knižné budky. Ak ste niekedy počuli meno Krista Bendová, asi veľmi nie, ale je to jedna z takých tých starších, už nežijúcich spisovateliek pre deti na Slovensku. A práve na tom dvore, kde sa dejú tie susedské aktivity, tak ona sa prechádzala, sedávala, vodila tam svojho psíka. A je tam spravená krásna lavička na pamiatku tejto dámy, také nestorky slovenskej detskej literatúry. A je tam vlastne aj knižná budka, ktorú nejaká miestna výtvarnička namalovala. A ja tieto veci už len preletím. Goetheho inštitút, to určite poznáte, nemecký inštitút, ktorý vlastne sa venuje šíreniu nemeckej kultúry a jazyka. A ja ho spomínam preto, lebo v Bratislave Goetheho inštitút je veľmi dobrým susedom švedi, kde sa nachádza. Neponúka len knižnicu a jazykové kurzy. Samozrejme, že má kaviareň, má požičovňu hier a má knižnicu vecí. Knižnica vecí znamená, že si môžete zadarmo požičať, ja neviem, vrtačku, videokameru, nejaké špeciálne nožnice alebo nejaké špeciálne náradie. Zaregistrujte sa za nejaký veľmi malý poplatok a počas roka môžete do tejto knižnice vecí chodiť. A zatiaľ nemajú oni žiadne problémy s vandalizmom. Ale Goetheho inštitút zároveň otvára ten, taký ten svoj priestor, kde sa požičiavajú a hrajú tie hry aj na rôzne iné diskusie, panelové diskusie, aktivity. A to, čo vidíte, čo tam je obrázok, je lavička, ktorá slúži ako umelecký cyklostoj. Ale nemám tú fotku, že by tam boli bicykle. Dá sa tam posadiť, dá sa tam priviazať z jednej druhej strany okolo 5-6 bicyklov a ešte vpravo je taká malá knižnička. Preto som sem dala tú fotku. Že ten interfejs, ten verejný priestor je vlastne otvorený. Tak. A práca s komunitou nie je marketingový ťah. Nestojí veľa peňazí. Chce len to, aby ste to vyskúšali a začali s tými ľuďmi komunikovať. A vyžaduje si prijať rozhodnutie. Tak. Ja som mala pôvodne oveľa viacej fotiek. Ale tie fotky mi zostali v iPade a neviem sa teraz napojiť a preniesť ich do počítača. Takže pozerám na vás a dáme si ešte jedno diskusné kolo krátke predtým. Tak rozmýšľam, že akú otázku naformulovať. Tá otázka je celkom jednoduchá. Skúste sa pochváliť teraz. Skúste porozmýšľať, aké komunitné aktivity a iniciatívy poznáte buď tu v Brne, alebo v mestách a obciach, z ktorých pochádzate? Hej. A o čom viete, že je u vás už rozbehnuté? Čo dobre funguje? Dobre? Takže len si pospomínajte, že o čom viete. Dajme si znovu tie 4 minútky. Tento raz dáme mikrofón kolovať a každý bude musieť povedať aspoň jednu vec. Takže pripravte sa na to.
že... Dobre, poďme na to, aj keď možno ešte jedna minútka tam zostala. Pošleme mikrofón takto hore dole. Jedna vec, jedna veta, jeden názov. Skúste byť konkrétny, buď organizáciu pomenujte, alebo centrum, alebo komunitnú aktivitu. Veľmi krátučko, aby to bolo také svižné. A skúste sa počúvať navzájom, lebo mám pocit, že to môže byť aj inšpirácia pre ostatných navzájom, že čo všetko sa vlastne u vás deje. Takže ideme. My sme tady, když tak už začali. Môže to byť aj z Brna, aj mimo Brna. OK, tak já bych začala asi třeba neziskovou organizací v Tišnově. To je vlastně charitativní klub pro mládež, který se zaměřuje no, na mládež a děti. Pomáhá jim konat různé akce a takové věci. Úplně stačí taky len taky label, také, že... Mně napadl Bike Azyl, což je místo, kde si můžete dát nejenom pivo, ale taky opravit kolo. Super, išla jsem mě za kolo. Mě napadla Městská knihovna Tišnov a oni tam mají projekt Salonky pro seniory a pořádají pro ně akce a Univerzitu třetího věku a tak. A tak združují seniory v Tišnovsku. Krása a zní to dobré. Jo, tak. Já jsem teď nedávno šla kolem zastávky Antonínská, všimla jsem si tam květináčů, kde byl nápis Adoptuj květinu, takže zalívat kytky vlastně v době sucha. Výborně a v medzipodaní připomením, že pěkná stránka volá se, že Pouliční zahradníci Brno. A tam nájdete možnosti adoptovať hriadku, kvetináča a tak ďalej. Tak nech sa páči. Tak mi napadlo, že u nás se pořádá setkání seniorů. Myslím, že asi každý rok, nebo nevím, jestli to nějak často. U nás je? No, v městě mého bydliště není to teda tady v Brně. No. Dobre, jaká? Mně napadly třeba ty výukové akce a workshopy na Moravské zemské knihovně. Perfektné. No, u nás teďka městská část Brno Sever pořádala Den seniorů, takže taková velká akce. Takže pojďme hore hněď. A stačí naozaj preletieť jednu větu. Dobré. Komunitná aktivita, kterou poznáte. Jedna komunitná aktivita, činnost. Vrátíme se k vám, dobré? Podajte ďalej, pamätám si. Dobré. Tak u nás Třinci se dělají sousedské snídaně. Wow, u nás je? V Třinci. Třinci, výborně. Velmi známe, zažila jsem to aj v Rakousku, aj na Slovensku. Nech se páči. No, poznám teda případ, kdy v městě Bánocech nad Bebravou to město teda pomohlo obyvatelům určitého sídliska zveladit park, stretli se tam lidé, vykonávali různé aktivity. Perfektné, dobré, děká. Tak já jednu dobu hodně spolupracovala s organizací Na zemi a oni dělají férové snídaně, což je vlastně piknik, kde se všichni sejdou, každý něco upeče v rámci toho fair trade a setkávají se, baví se o tom. Ano, navíc tam ten aspekt tej fair trade, to znamená, že nevykoristujeme, káva je fair trade, tak... Já bych asi jmenovala obecně nějaké fanouškovské festivaly, protože to jsou čistě komunitní akce. Mm-hmm. Tak. Ja neviem, fantasy, alebo obecne fanoušikovia, hej? Spíš asi sci-fi fantasy nebo anime. Mm-hmm. OK, ďaká. No, tak ja bych zmenil tú knihovnu Věcí, ktorá byla taky nedávno otevřená v Brně. Mm-hmm. A městská knihovna u nás v Poličce třeba pořádá během léta nějaké kulturní akce, promítání filmů a divadelní akce. Ďaká. Ja si presne nepamätám názov, ale je to niečo na spôsob TED Talks, ale koná sa to lokálne v Trenčíne. Mm-hmm, ďakujem. A teda Trenčíne to teraz práve bolo. A je to čosi ako TEDx, hej? Zachytila som. Dobre, poďme ďalej. Vlastne u nás v Blansku sa pořádal pred měsícem Mezinárodní den zhybu. Vlastne, a vlastne ten výtěžek jde vlastne na charitu. Takže... Mm-hmm, ďakujem. Mňa napadli komunity bežcov, ktorí sa stretávajú spolu a behávajú. Dobre, poďme.
My jsme teda se s Ondrou taky zapojili. A my jsme si říkali, že docela takový komunitní je Ježíš a víra, takže třeba baptistické spolky, setkání a tak. A Ondra chce těž? Já si myslím, že i vlastně s komunitou tak jsou vlastně Masaryčka, tak má spoustu těch různých kroužků, kterým jsem byl a já. A já bych jmenoval třeba Ďas. A může to být celkom challenge pro univerzitu jako takovou, že ako se otvárat komunitě? Já jsem z vesnice kousek od Brna a u nás důchodkyně pořádají tak dvakrát, třikrát do roka nějaký akce jako tvorba adventních věnců a takové věci. Děka. Já tancuji swing a u nás v komunitě tak fungují takové ty swapy, že přinesete něco, co už nechcete a můžete to vyměnit za něco jiného. A je to len swingové oblečení alebo různé oblečení? Všechno. Většinou teda oblečení, ale může to být v různé věci. Děka. Já teďka přemýšlím nad takýma těma akcema, kdy se shromáždí nějaká komunita lidí z určité části Brna a začne tam společně jako uklízet ty různý prostory a sbírat odpadky a starat se o tu naši čtvrť. Mm-hmm. Tak u nás v Krmelíně dělávají pravidelně akci grilování u knihy, kde se vlastně probírají takové ty nové věci, co do knihovny zrovna přišly a spolčuje to tam ty lidi potom vždycky. A to zní výborně, my jsme na té bookferenci ještě grilovaně nemali, tak to musíme vyzkoušet. Děka za podnět. Tak mi napadá organizace Čekytes, která vlastně, která se stará o to, aby se dostal jako víc holek do IT a vlastně vytvořit takový jako takový fajný prostor pro ně, aby se tam cítili jako dobře. Děka. Tak u nás ve Zďáře teď byla akce Rozhodni se sám a informovali tak veřejnost o nebezpečí na sociálních sítích. Vím, že tady v Brně je expediční klubna, každý týden tam jsou nějaké přednášky na téma cestování a potom je tam posezení a je tam u nás zábava. Takže tak. Všimněte si, ten aspekt jedla a občerstvení, jak je významný? Já jsem velice originální, budoucí knihovnice, takže jsem členkou klubu Přátel knihy v knihovně v Boskovicích, kde se dělají třeba nějaké autorské čtení a takový. Výborně. Mě nápadá, ještě v Brně máme teďka, nevím, jak to je starý, ale ještě v Brně kromě Bike Asilu je Bike Kitchen, což je místo, které funguje v tuto chvíli dvakrát týdně, v úterý a ve čtvrtek. A většinou tam bývá nějaká polívka a funguje to jinak než Bike Asilu, protože na rozdíl od Bike Asilu si to, vám to kolo nespravují, ale naučí vás ho spravit. Ano, děkuji, máme těž Bike Kitchen v Bratislave. Tak mě napadly autogramiády v knihkupectví Barvič a Novotný například. Dík. Tak já bych chtěl... Ještě stále máme čas, tak pojďme na to. Hej. Já bych chtěl zmínit Kisk Forum, což je prakticky akce, která se koná každý měsíc a je to v rámci našeho oboru. Takže doporučil bych tam chodit. A jo. Dobře, čiže máte i vo vašem odbore komunitné aktivity. Dobře. Tak v Brně je třeba volnočasové středisko Lužánky, kde jsou různé akce pro komunity. A já bych zmínila třeba knihovnu Ořechov, kde už několika tým rokem funguje univerzita třetího věku pro seniory vlastně vzdělávací. A paní knihovnice také aktivně pomáhá seniorům v ovládání počítačů. Výborně. Mě napadl vlastně Impact Hub, kde se shledávají různé startupové firmy nebo podnikatele. Mají tam vlastně své prostory. Ve Valticích máme uměleckou kavárnu, asi je to spíš komerčnější akce, ale každý rok tam probíhá malování baněk, sejde se tam spousta dětí, je to na celý týden, jsou tam učitelé, vychovatelé a tak. Děkuji. Ve Valticích jsem už byla, ale kavárnu jsem ještě navštívila, tak to mám další destinaci teraz. U nás na dedine se pravidelně usporiadávají zájazdy pre seniorů. Robí to samospráva, alebo? Ano. Ok, děkuji. V Brně bývá šermířská burza, kde si vlastně můžou nadšenci do Fantasy Living Historia tak povyměňovat vybavení, anebo tam můžou prodávat jakoby i lidi, kteří sami něco tvoří. Což je jako fajn. A bylo to dvakrát do roka. Pěkné.
Já chodím na literární večery, které se konají ve skleněné louce, na skleněné louce, a je to vlastně každý poslední pátek v měsíci a je to vždycky na nějaké téma, jsou tam autorská čtení a tak. Tak, tak. Já uvedu zážitek z Francie, z oblasti Bordeaux, kde je zcela běžné, že když končí škola, tak se nerozdává vysvědčení ve škole, ale večer je obrovská celoškolní garden party, kam děti přichází s celými rodinami. A mě na tom fascinuje to, že na boku je zaparkováno stejné množství vozíčků jako kočárků a ty děti vidí nemohoucí seniory jako přirozenou součást svého prostředí. Tady, kdybych přivezla maminku kamkoliv do školy na třídní schůzku, tak budu za exota ještě většího, než jsem v 50 letech v téhle lavici. Děkuji, to je velmi silné, co jste povedali, děkujem pěkně. Já myslím, že v současnosti jsou hodně populární různé bleší trhy, nebo farmářské trhy, nebo jakékoliv bazary. Děkuji. Napadá mě třeba tady otevřená zahrada pod Špilberkem. Nadace partnerství. Ano, přesně tak. Tam se můžete starat o zahrádku nebo tam tvořit nějaké věci z bylinek a teda. Já bych to spíš jako pojal trošku jinak, že vlastně v době, která je velmi digitální, v rámci těch komunitních akcí je jako možno udržovat nějakou jako konstantní vlnu a vnímat něco jako takovou prostě dlouhotrvající akci, která se děje jako konstantně pomocí různých softwarů nebo for, a tím pádem to jako není omezené na nějakou dobu od A do B, ale trvá to jako konstantně, jo? Takže to můžou být různá jako fora počítačových her nebo nějaké jako servery, kam se dá napojovat a řešit tu tematiku jako konstantně. Vo mě teraz bojují dva pocity. A ten pocit, že sledujem ten čas a nechcem vás ukratiť o váš čas, vidím, že niektorí už odchádzajú, ale zároveň ešte skúsme aspoň tých 5 minút dotiahnuť aspoň pár radov. Dobre? Tak ja bych chtěla zmínit projekt studentek naší univerzity, ktorý se jmenuje Vidět a slyšet. A je to vlastně o tom, že každý čtvrtek v kině Lucerna jsou projekce pro nevidomé a neslyšící. A stojí to jenom 60 korun a myslím si, že když budete mít čas a přijdete se na tu projekci podívat, tak nejenom, že budete mít super zážitek, ale i přispějete na dobrou věc. Výborné. Mně napadá například studijní a vědecká knihovna u nás v Hradci Králové, tak vždycky jaro, léto pořádá cvičení na střeše. Je to yoga, power yoga, takové spíš pro ženské. Já bych trochu z jiného soudku, tady v Brně snad v každé městské části jsou hody, kde se setkávají lidi se zájem o ten folklor. Jaká? Mě napadl akorát dům jako dětí, že prostě nějaké sportovní kroužky a takhle. Tak, pojďme ještě na jeden rad, dobré? Ještě se tomu nevyhněte? Tak přejdeme. Tak mě napadlo, že naša univerzita má věc různých spolků, například Masarykova studentská unie, Mise naděje a podobné. Dík. Já třeba jezdím na takový free ride fest do Alp, kde se vlastně sejdou lidi, kteří jezdí na lyžích nebo na snowboardu ve volném terénu a jakoby, když jim jde o život, tak ještě víc je to spojuje, že na sebe musí dávat pozor. Je to super. Neformálna komunita, nech se páči. Akce hnutí Brontosaurus. Rodinné centrum Žovka v Mutěnicích, která sdružuje vlastně rodiny s dětmi a poskytuje mi nějaký veřejný prostor. Dík. Tak u nás ve městě se například pořádá drakiáda každý rok pro děti a pak se také pořádá jednou za měsíc cestovatelský pátek, kde někdo jakoby z našeho města mluví o nějaké zemi, kde byl. Dobře. Čiže posledních 6 příspěvků. Tak já pocházím z regionu Slovácko a u nás je hodně takové známé, že pořádají různé folklorní akce a takové jako vesnické zabavy, než spíš nějaké posazení u snídaně a takové hipsterské akce, takže spíš ten folklor. Děkuji. Hipsterský folklor. Tak já mám docela velkou část, nebo nějakou část rodiny v Chicagu a tam je docela velká česká komunita, která je nějakým způsobem sice neoficiální, ale hodně se schází. Je tam přímo i česká kavárna, kde jsou české speciality a tak dál. A pořádají i nějaká různá setkání, která už jsou pak oficiální, jsou na to i plakáty a tak podobně, může se zapojit každý. Dík.
Já jsem z Třebíče a tam hodně funguje Dům dětí a mládeže, různé kroužky, tancování, žonglování, sporty a tak pro děcka. Tak já jsem z Brna, ale například v Brně se je hodně čajovem teďka, tak například deskoherní večery a nebo různý turné z deskovek. Jaká? Tak u nás na vesnici máme občanskou aktivitu, která pořádá různé akce, například dětský den. My v Želetavě tak máme turistický klub, takže pořádají různé výšlapy a tak. Dobre. Vďaka. V tomto momente nerada to preruším a chcem vlastne ešte dve, tri veci pomenovať. Pre mňa bolo zaujímavé si uvedomiť, že ste rozprávali aj o univerzite a aj o vlastne spolkoch a združenia aktivitách na pôde univerzity, čo je strašne fajn. A zároveň, že implicitne v niektorých aktivitách zaznelo práca alebo objavovanie skupín, ktoré sú bežne neviditeľné, hej, ktorých nestretávame v verejnom priestore, či sú to seniori na vozíkoch, alebo sú to ľudia, ktorí nepočujú a nevidia. Prekvapenie, ktoré si dnes odnášam a rozmýšľala som, či vám to povedať a poviem to, pre mňa bolo pri tomto závere prvým prekvapením, že každý z vás vie a každý z vás má možnosť uviesť ten príklad, že ste ich uviedli. A tým predošlým prekvapením bolo, že na začiatku nie každý sa chcel vyjadriť. Čo si hovorím do keľu, však keď vám dám mikrofón a máte priestor a viete odpovede, tak by malo byť takým, že príjemným momentom, že viem povedať. Takže vás chcem povzbudiť, že ak sem prídu ďalší prednášajúci, budú vám klásť otázky, tak sa zapájajte a buďte na to pripravení. Veľká vďaka za pozornosť a prajem vám pekný zvyšok večera.